Čaute, vitajte pri mojom novom videu. Dnes si navaríme kurací vývar. Mäso dáme do studenej vody a necháme ho zovrieť. Medzi tým si pripravíme zeleninu. Ja zvyknem dávať mrkvu, petržlen, karelát, paradajku, cibuľu, vňať petržlenovú, zeler keď máte. Keď nám voda zovrela, vznikne nám od mäsa taká pena. Tu zvyknem pozbierať. A neskôr sa tá pena vytvorí znova, čiže penu zvyknem zbierať dvakrát. Tento proces mi zaberie asi pol hodinu a potom už dávam popkový list, nové korenie, a čierne korenie celé. Trošku soli, ale sol ešte dám aj na koniec potom, dochutím. Po tejto polhodine už v podstate dávam aj zeleninu. Takto na miernom ohni varím 2 až 3 hodiny. Pred záverom pridám paradajku, jeden celý zemiak a petržlenovú vňať. Dochutím vegetou, ale to už je na každom z vás, kto chce tam môže dať, kto nechce, nemusí tam dať. Dnes už kúpite aj kvalitné tie ochucovadlá bez všelijakých glutamanov. Nechám ešte 10 minút povariť na miernom ohni a polievka je hotová. Podávame s nakrájenou zeleninou, cestovinami a mäskom. Dobrú chuť!